Sankta pôsobí ako intímna spoveď aj ako manifest viery v silu ženy. Čo bolo tým osobným impulzom, ktorý ťa priviedol k téme odvahy a duchovnej čistoty v súčasnom svete? Čo bol ten impuls? Vlastne každú tú show, ako sme sa videli minulý rok, tak každá tá show je niečo, alebo každá tá kolekcia je nejakou mojou výpoveďou. Takže vlastne aj toto bolo niečo také ako, že vyjadriť možno svoj názor, alebo aj móda vie rozprávať a nie len akože vizuálne, lebo veľa ľudí si neuvedomuje, že alebo ľudia berú skôr módu, že to je niečo povrchné, hej? Ale to nie je tak, lebo môžeme sa pozrieť do dejín a do histórie a tam si pozrieť to, že ako sa ľudia obliekali, potom z čoho ďalší akože dizajneri čerpali a takže je to, ten impuls bol taký v podstate, že keď som bol na predstavení Johanky Zárku vo Viedni, kde hlavnú rolu v hlavnej úlohe bola Marion Cotillard, Oscarová francúzska herečka. Tak vlastne po tomto predstavení som si hovoril, že toto je to, čo chcem robiť. Toto bude moja ďalšia téma, moja ďalšia idea, že to sa so mnou veľmi zarezonovalo a že proste, že chcem toto robiť, chcem sa ďalej tak, to je práve ten smer. Jana z Arku je v kolekcii prítomná ako archetyp, nie ako historická postava. Ako si sa snažil preniesť jej vnútorný boj medzi vierou a pochybnosťou do tvaru, materiálu a siluety odevov? Samozrejme, že som vychádzal z tej histórie. Vychádzal som aj z filmu Jana z Arku z Milovy Javovič. Myslím si, že to bolo z 98. roku od Luca Bessona. Takže vlastne, že ja som si, a samozrejme, že si vždy naštudujem tú históriu, hej, a potom jednotlivo si vyberám tie detaily z tých obrazov a to ďalej spracúvam v tých strihoch, v tých rôznych líniách, aj že sa snažím priblížiť potom tomu materiálu, ale samozrejme, že to otáčam na tú dobu, že v ktorej som, hej, že nerobím v podstate nejaký divadelný kostým, aj keď môže sa to zdať, lebo tie doplnky, ktoré boli ako tie brnenia, tak áno, že kto si to oblečie na ulicu. Ale to môže byť ako šperk, že to nerobím ako proste, že toto je smer, alebo ja neviem, toto je nejaký trend Marcela Holubca. Nie ako, je to proste niečo, čo má len doťuknúť celú tú linku tej kolekcie. Múzou kolekcie sa stala Alexandra Kusá, moderná žena, ktorá nesie zodpovednosť s pokorou. Ako si jej osobnosť a príbeh pretavil do vizuálneho jazyka kolekcie? My sme so Sandrou natočili fashion video v režii s Jakubom Guliášom a vlastne keď sme rozmýšľali nad tým, že koho oslovím, lebo vždy oslovujem nejaké známe osobnosti, herečky, spevačky, s Jankou Kiršner som robil, s Táňou Pavlovou, s Sašou Gacholincovou, takže s rôznymi ženami, ktoré ma nejakým spôsobom ovplyvňujú, alebo mám k ním blízko, tak vždy si ich vyberám, že mi zasadnú potom do tej témy, do tej kolekcie. A Sandra vlastne bola tá, ktorá sa mi presne hodila a zasadila úplne do toho. Hudba, poézia aj šperk sú neoddeliteľnou súčasťou tejto prezentácie. Ako vnímaš spoluprácu s inými umelcami v procese tvorby módneho diela, ktoré presahuje rámec klasickej prehliadky? Veľmi pozitívne. Ja sa to snažím v podstate meniť. Keď začnem od toho odevu, tak aj tentokrát som spolupracoval s Natašou Štefunkovou, ktorá mi vytvárala doplnky ako šperky. A čo sa týka tej hudobnej stránky, tak to bol Dalibor Kocian, strún, a Katarína Kurucová, ktorá tu spievala v tomto krásnom priestore. Ten operný hlas, tak to bol jej. A ja to vždy to nejakým spôsobom, vždy hľadám niekoho v podstate, že čo ma zaujme, a že čo sa mi hodí do tej danej témy.
A takisto to bolo v tomto prípade, že mám niečo napočúvané od Dalibora a vlastne som si hovoril, že áno, toto je presne, ako aj tá inšpirácia príde mi, tak aj toto mi príde nejakým spôsobom, že pred pár rokov ja som dostal jednu cenu z nadácie Tatrabanky a vlastne on tam robil tú celú tú hudobnú produkciu a tam som si hovoril, že wow, že toto chcem, že toto jeho raz oslovím. A čo je super, že vždy mi oni kývnu, že chcú ísť so mnou do toho, lebo to není jednoduché, my sa nepoznáme. A to je práve to, čo ma na tom najviac baví, že spoznávam nových ľudí, talentovaných, ktorí majú veľa za sebou, že sú to vzdelaní ľudia. Toto ma na tom najviac baví.